Uh-huh. Maťo, to je Stafro. Stafro, to je Maťo. Čo robí Maťo? Robím vodiča. Vodiča čoho? Šoféra. Rozvážam knižky. Rozvážaš knižky? Ale nečítaš? Nečítam. To sa nedá počas jazdy. A aké knižky? Čak náboženskú literatúru. Ja aj náboženskú literatúru, jasné, rozumiem. Rozvážaš knižky. Takže máš 1,5 tonku? Nie, na dodávke. Na dodávke. A tam koľko môžeš naložiť? Paletu? No, 3 však vlastne. Však áno. 1,5 tony, nie? 1,5 tony. Čiže hovorím, 1,5 tonku, dodávka, tak 1,5 tony. Raz sa mi pošťastilo, tiež som niesol knihy. Onoho času som vyrobil x kníh a potreboval ich preniesť zo skladu do skladu, som ich potreboval preniesť. A naložil som tých paliet do takej dodávky 4. A ono, jedna paleta má okolo 700 kg. Tak som išiel tak pod takou hladinou ponoru toho auta, jemne som šúchal nárazník. Za to je veľká pokuta. Len aby ste vedeli, že som ju teda zaplatil. Ani ma nemuseli vážiť. Videli to na tom kolese, ktoré vlastne nebolo vidieť. Hovorím, to je taká úprava. To je tak nízko, to je akože vypustené. Mám toto, videli ste to normálne. Hip-hopová kultúra. Low, ride, low. Nízko máš jazdiť. Tak neuverili tomu tí policajti. Bolo to 500 eur.